Vážení prítomní, vzácni hostia, milí spoluobčania. V živote každého človeka, mesta i štátu, národa sú významné udalosti, ktoré sa hlboko vpíšu do ich histórie. Takýto deň máme aj my dnes v Dubnici nad Váhom. A to preto, že miestny odbor Matice Slovenskej v spolupráci s Mestským úradom a Farským úradom po roku príprav slávnostne odhalia bustu významnej osobnosti slovenského národa Jána Baltazára Magina. Radosť máme i o to väčšiu, že takáto busta, ktorá je aj s podstavcom, je prvá v našom meste Dubnici nad Váhom. Pri tejto vzácnej príležitosti dovolte mi, aby som srdečne privítala hostí. Za Trenčiansky samosprávny kraj vítam poslancov Trenčianskeho samosprávneho kraja, magisterku Evu Počincovú a inžiniera Pavla Bagina. Srdečne vítam primátora mesta Dubnica nad Váhom, magistra Petra Wolfa a zástupcu primátora inžiniera Tomáša Trúchleho. Vítam správcu farnosti pána farára Dona Mariana Bielika. Za Maticu Slovensku vítam predsedničku krajskej rady pani Zsofiu Hrančovú. Srdečne vítam predsedničku miestneho odboru Matice Slovenskej inžinierku Janu Rybárovú. Vítam aj vzácnych hostí, a to za miestny odbor Matice Slovenskej Trenčín pani Janku Polákovú. Za miestny odbor Matice Slovenskej Trenčianska teplá doktorku Zuzanu Sklenárovú. O to srdečnejšie vítam aj zhotoviteľa busty Jána Baltazára Magina, magistra Tomáša Polonského z Modry. No, vítam aj vedúceho kultúry magistra Richarda Benecha a riaditeľku Dubnického múzea inžinierku Moniku Švantnerovú. Túto vzácnu udalosť nám otvorí spevácka skupina Studnica a zaspievajú nám pieseň Kto za pravdu horí. Thank you.
Teraz prosím pána primátora magistra Petra Wolfa a pani Janu Rybárovú, predsedničku miestnej organizácie Matice Slovenskej, aby slávnostne odhalili bustu Jána Baltazára Magina. Ďakujem veľmi pekne pánovi primátorovi aj pani Rybárovej. Dúfam. Boh, zdroj všetkej múdrosti, jeho vtelené slovo Ježiš Kristus i duch pravdy, nech je s vami všetkými. Drahí spoluobčania, vážení hostia, drahí bratia a sestry, tak s dojatím a s takou veľkou radosťou mám tú čest posvetiť túto bustu Jána Baltazára Magina, môjho slávneho predchodcu, ak tak môžem povedať, spred 300 rokov. Tu pôsobil pán farár Ján Baltazár Magin na tomto mieste, ani nie v tomto kostole, lebo ten tu ešte nebol, ale predchádzajúci kostol. Tu pôsobil v rokoch 1719 až 1735. Bol predtým farárom aj v Košeci, aj v Jarku pri Nitre. A tu teda vlastne zakončil svoje pôsobenie. Tu je aj pochovaný, ale v krypte niekde pod oltárom, lebo vieme, že tie kostoly sa potom stavali na miestach posledného odpočinku významných ľudí, ale aj farníkov. A teda presne jeho hrob nevieme identifikovať, ale určite tu je. Rodák z Vrbového a svoju životnú púť skončil tu v Dubnici nad Váhom. Ako dobrý veriaci a ako farár vzdelaný a zbožný. On sa zaslúžil o to, že v roku 1720 bola tu prvýkrát konaná procesia na slávnosť Božieho tela. Odvtedy sa z tejto procesie stala tradícia. Zakúpil pre farnosť nové zvony, liturgické predmety, obstaral nový orgán, zadovážil krstiteľnicu, posvetné rúcha. V roku 1730 bol menovaný za titulárneho kanonika a za plnomocníka biskupa v Trenčianskej župe. Veľkou mierou sa podielal na dobudovaní kaplnky v Dubnickom kaštieli. Kaplnka bola zasvetená na Nanebovzatiu Panny Márie pre rodinu Ilešháziovcov, tam slúžieval sväté omše. Okrem kňazských povinností sa aktívne venoval aj histórii. Písal aj o slávnej minulosti slovanských národov a tradícii odkazu svätých Cyrila a Metoda ako dedičstvu otcov. Ďalšie jeho dielo, najmä apologiu, iste tu ešte spomenú rečníci, ktorí budú hovoriť o jeho osobnosti a jeho diele. Podobne ako ostatní kňazi, aj Ján Baltazár Magin venoval veľkú pozornosť hlavne duchovnému rozvoju dubnickej farnosti. Za túto prácu mu srdečne ďakujeme. V kronike cirkevnej školy sme sa dočítali, že priestor medzi kostolom, katolickým domom a farským úradom bol v roku 1940 na žiadosť obecného úradu pomenovaný ako Maginovo námestie. Môžeme teda konštatovať, že z hľadiska histórie sa busta Jána Baltazára Magina nachádza na námestí Jána Baltazára Magina. Sme radi, že na tomto významnom mieste je postavený aj kríž, ktorý má už tiež 200 rokov a sa opravuje, už takmer je hotový, tak ten asi posvetíme potom na jeseň. No a teda tieto dve skutočnosti, podobizeň Jána Baltazára Magina, kňaza a tento kríž budú vlastne prichádzajúcich do Dubnického kostola vítať a takto vlastne ich uvedie potom aj na uvedu na slávenie bohoslúžieb, ktoré sa konajú v našom kostole svätého Jakuba. Tak chcem poďakovať aj všetkým, ktorí sa pričinili o to, aby táto socha tu na takom pomedzi, lebo toto je farské už a to je mestský pozemok, ale že takto spojenie toho farského a tej významnosti, osobnosti pre cirkev a zároveň aj pre celú obec a pre
môžeme povedať pre slovenský národ. Takže sa toto spája všetko v tejto soche, ktorá bude umiestnená tu a ktorú teraz s radosťou požehnáme. Tak ako pri dôležitých príležitostiach zaznie Božie slovo, tak si aj teraz vypočujeme kúsok, úryvok zo Svätého písma. Čítanie z knihy Sirachovho syna. Chváliť nám treba slávnych mužov, našich otcov, ako nasledovali po sebe, pre svoju rozvahu stali sa vodcami ľudu a pre svoju zbehlosť v písmach viedli národy. V ich výrokoch sú slová múdrosti. Zostavovali piesne a nápevy, písali a prednášali básne, boli bohatí a obdarení silou. Usilovali sa o krásny život a pokojne žili vo svojich rodinách. Všetci dosiahli slávu u svojich súčasníkov, už za ich života ich chválili. Zostávajú vo svojom potomstve, posvetné dedičstvo sú ich vnukovia, lebo ich potomstvo zostalo verné zmluve a vďaka im aj ich synovia. Ich potomstvo zostane na veky a ich sláva nezanikne nikdy. Ich tela odpočívajú v pokoji a ich meno žije z pokolenia na pokolenie. O ich múdrosti rozprávajú národy a zhromaždený ľud ich ospevuje. Počuli sme Božie slovo. Modlíme sa k nebeskému Otcovi, ktorý nám poslal svojho syna za spasiteľa. Otče, posilni tu zhromaždených na životnej ceste, aby s čistým srdcom a pevnou vierou vedeli kráčať podľa Tvojho slova a zákona. Prosíme ťa, vyslyš nás. Otče, pomôž všetkým, ktorí hľadajú oporu a pomoc vo svete, aby poznaním príkladov života veľkých osobností našli svoju otcov, Tvoju otcovskú pomocnú ruku. Otče, posielaj medzi nás osobnosti, ktoré nám svojim príkladom ukážu, ako žiť v neustálej prítomnosti a modlitbe k Tebe. Otče, priprav naše vnútro k plnému prežívaniu Nebeského kráľovstva, aby sme ťa mohli velebiť teraz i vo večnom živote. Ozdob korunou večnej slávy zosnulého kňaza Jána Baltazára a udel mu účasť na nebeskej liturgii. Veď nás svojou milosťou tak, aby sme aj v dnešnej dobe dokázali pamätať na tých, ktorí v minulosti zveľaďovali kultúrne, umelecké a duchovné hodnoty. Nech Boh požehná túto pamätnú sochu. A nech zveľaďuje a upevňuje našu nábožnosť, aby sme kráčali v tomto živote bez úhony a šťastlivo dosiahli večný život skrze Krista, nášho Pána. Farárovi za posvetenie bústy i za jeho slova. A teraz o príhovor prosím predsedničku miestnej organizácie Matice Slovenskej, inžinierku Janu Rybárovú. Ďakujem. Vážení prítomní, vzácni hostia. Dovoľte, aby som vás v mene Mestského odboru Matice Slovenskej srdečne privítala na slávnostnom odhalení busty Jána Baltazára Magina. Prioritou každého mesta, regiónu i štátu je zachovať a rozvíjať kultúrne dedičstvo. Je to vzácna pamiatka, kultúrna vyspelosť, ale i duchovný zdroj, z ktorého čerpajú silu a múdrosť jednotlivé generácie. Miestny odbor Matice Slovenskej v Dubnici nad Váhom si váži prácu všetkých osobností, ktoré sa podielali alebo podielajú na rozvoj nášho mesta. Vysoko si vážime aj prácu kňaza Jána Baltazára Magina, ktorý sa narodil 6.1.1681 vo Vrbovom. Teológiu a právo vyštudoval vo Viedni. Do Dubnice nad Váhom prišiel v roku 1719 a pôsobil tu 16 rokov.
Práve v Lani v roku 2019 bolo 300 rokov od jeho príchodu do Dubnice nad Váhom. Zomrel 27.3.1735 v Dubnici nad Váhom vo veku 54 rokov. Pochovaný je v krypte Dubnického kostola. Na jeho počesť už od roku 1990 organizujeme spomienkové slávnosti, ktoré sa konajú pri pamätnej tabule, ktorá je tu na katolíckom dome. Slováci si na základe jeho apologie začali viacej uvedomovať svoju identitu a históriu, ktorá má pramene už od čias Cyrila a Metoda. Jan Baltazar Magin, okrem toho, že napísal apologiu, obranu Slovákov, bol aj významným teológom, filozofom, právnikom, ale aj znalcom antickej a slovanskej histórie. Zároveň poukázal na územnú celistvo slovenského národa ako významného celku. Myslím si, že dnešná mladá generácia by si mala uvedomovať, že si máme viacej vážiť svoju históriu i významné osobnosti, ktoré majú dôležité postavenie v slovenskej histórii. Busta Jana Baltazara Magina by mala mať hlavne mladej generácii i návštevníkom Dubnici nad Váhom pripomínať, že práve na Dubnickej fare napísal Jan Baltazar Magin apologiu obranu Slovákov, ktorá sa natrvalo zapísala do slovenských dejín svojim obsahom a významom. V roku 2006 až 2010 miestny odbor Matice slovenskej v našom meste zorganizoval literárno-historickú súťaž pod názvom Maginová Dubnica. Do nej sa aktívne zapojili žiaci základných a stredných škôl, žiaci vypracovali zaujímavé a pútavé práce o histórii Trenčína, Trenčianskeho hradu, Dubnice nad Váhom, Dubnického kaštieľa i významných osobnostiach, ktoré v našom meste pôsobili. Kladne sme zhodnotili, že súťaž mala vysokú úroveň a aktívne ju podporili aj učitelia a riaditelia dubnických škôl. Za tento projekt sme dostali poďakovanie z Ústredia Matice slovenskej. V roku 2015 sme si v Dubnici nad Váhom pripomenuli 280. výročie úmrtia Jana Baltazara Magina. Miestny odbor Matice slovenskej v spolupráci s Mestským úradom a Dubnickým múzeom zorganizovali z príležitosti tohto výročia spomienkovú slávnosť, na ktorej sa zúčastnili predstavitelia nášho mesta, farského úradu i ako hostia z Vrbového na čele s ich primátorkou Emo Mágiovou. Tá sa ospravedlňuje, má nejaké rodinné problémy. Miestny odbor Matice slovenskej v spolupráci s Mestským úradom minulom roku navrhol, aby bola Jánovi Baltazárovi Maginovi v roku 2020 pri príležitosti 285. výročia úmrtia v Dubnici nad Váhom zhotovená a odhalená busta. Prvý návrh na zhotovenie busty Jana Baltazára Magina predložil miestnej organizácii Matice slovenskej už v roku 2006, druhýkrát sme predložili v roku 2016 a tretíkrát 2019. Pre nás to bol záväzok dokončiť prácu a dielo, ktoré navrhli naši predchodcovia. Sme radi, že sa nám to podarilo a práve v tomto roku 2020, keď si pripomíname 95. výročie založenia Matice, miestneho odboru Matice slovenskej v Dubnici nad Váhom a 285. výročie smrti Jana Baltazára Magina. Chcela by som len pripomenúť, že prečo toto miesto? Pán farár to už spomínal. Dlho sme hľadali všade pred parkom, bo tam bol kedysi tento návrh, nám vnúkol myšlienku ešte 2017, bývalý primátor Jozef Gašparík, že by sa mohlo dať, keď je tu park, ako viete. Chodili sme, hľadali, tam nám pamiatkári nepovolili ani pred parkom, ani v parku. A poviem vám takú, že ja už som nevedela sama ani s mojimi kolegami, kde ako. Potom sa mi v noci snívalo, že sú tam dve tuje, tam by sa to mohlo postaviť. Ja vám to poviem úprimne. Tak som zavolala všetky matičiarov, aby to tu postavili. Tak to odsúhlasili, je to na farskom pozemku, tak asi preto je toto miesto. Asi. Takže je to ozaj krásne miesto, ja neviem, tuje a tak ďalej. Tak len som chcela pripomínuť, že prečo. Ako sme sa k tomu dopracovali. Veľkú pozornosť Jánovi Baltazárovi Magnu venujú aj doterajšie monografie, ktoré boli vydané v Dubnici nad Váhom. Vážení prítomní, milí hostia,
Dovolte, aby som pri tejto príležitosti srdečne poďakoval pracovníkom Mestského úradu Dubnice nad Váhom, Farskému úradu, Vyššiemu územnému celku Trenčín, Matice slovenskej z Martina, ako i všetkým sponzorom, ktorí podporili zhotovenie busty Jána Baltazára Magina. Ďalej srdečne ďakujem pánovi, magistrovi, architektovi Tomášovi Polonskému, neviem, kde sa tu skrýl, tu bol niekde, aby ste vedeli, tu je to ozaj vzácny, mi pomohol, veľmi krásne zhotovené, veľmi pekne ďakujem. Taktiež firme pána Orsaga z Martina, ktorý spravil stojan pod bustu aj zlaté, pozlátené nápisy. Pri tejto príležitosti by som chcela srdečne poďakovať vedeniu mesta i Farskému úradu Vrbove, ktoré nám v roku 1989, ako i v roku 2000, poslali podklady a propagačné materiály o Jánovi Baltazárovi Maginovi. A ich zásluhou sme mohli spropagovať túto významnú osobnosť slovenského národa v Dubnici nad Váhom. Ďalej by som chcela poďakovať pánu Kališovi firma FIT, ktorá zhotovila dlažbu okolo busty. Pani Horánskej, ktorá upravila okolie busty a vysadila stromčeky firme FIN. Pánu Filipkovi a jeho kolektívu zamestnancom za vytlačenie pozvánok pamätných obrázkov a propagačného materiálu. Firme Kováč, pánu Marekovi Dohňanskému za vyhotovenie sklenenej tabulky s menami sponzorov. Táto tabulka je umiestnená zo zadu busty, kto bude chcieť, si môžete pozrieť. A vpredu sú ostatní sponzori, ktorí sa podielali samozrejme na vyhotovenie tejto busty a nám darovali. Ďalej nesmie samozrejme zabudnúť na mojich matičiarov a poďakovať im z celého srdca, ktorí mi pomáhali pri realizácii tohto diela. Hlavne pánu Štefanovi Antalikovi, tu je po mojej ľavej ruke, ktorý bol moja pravá ruka, inžinierovi Sikorovi, taktiež pravá ruka. Ďalej doktorovi Petrovi Špačkovi, tam je, inžinierovi Jozefovi Uhlíkovi, pánu magistrovi Galkovi, neviem, kde je tam, kde si stal, a ostatným, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom pričinili k tomuto dielu. Teraz, keď vidím, ako pán farár spomínal ten kríž, nedá mi nespomenúť. Je to z roku 1820, je to 200-ročný kríž. Chcela som poďakovať pánu Miklášovi, neviem, či je tu, ktorý sa on stará a obnovuje ho. Srdečná vďaka, pán Mikláš, za vašu ochotu pomôcť a obnoviť 200-ročnú pamiatku nášho pána Ježiša Krista. Na záver by som chcela poďakovať pánu Bohu, že nám pri realizácii tohto projektu pomáhal a Duchu Svätému, že nám dával silu do každej žily dokončiť začaté dielo bustu Jána Baltazára Magina, ktoré trvalo takmer 14 rokov, kým sa to stalo skutočnosťou. Ešte raz vás všetky srdečne vítam. Ďakujem vám, že ste prijali naše pozvanie na odhalenie busty a pozvanie na malé pohostenie do kaštieľa. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem pani Rybárovej za príhovor a prosím o príhovor pána primátora magistra Petra Wolfa. Ctený dom Bielik, vážení hostia, vážená pani predsedkyňa, milé dámy, vážení páni. Som veľmi rád, že tu dnes spolu môžeme byť a odhaliť bustu takého významného dejateľa, ako je Ján Baltazár Magin. Naše mesto Dubnica nad Váhom patrí, aj v minulosti patrilo, medzi významné centra hospodárskeho, spoločenského, politického, kultúrneho, ale i duchovného života v Trenčianskej župe a na Trenčianskom Považí. Pôsobili v ňom tak významné osobnosti, ako je Ján Baltazár Magin. Jeho prácu a jeho dielo, ktoré v roku 1723 napísal na žiadosť Trenčianskej stolice, si určite aj dnes prostredníctvom busty
pripomíname. Bolo to dielo Apologia a možno niektorí nevedia, že to bolo vôbec prvé dielo, ktoré bolo z hľadiska ochrany slovenského národa v Uhorsku napísané. Takže bol to naozaj veľmi významný dejateľ, ktorý pôsobil práve v našom meste Dubnica nad Váhom. Ja si dovolím zacitovať pár slov, pretože to dielo bolo naozaj významné a myslím, že sa zapísalo hlboko. Z pravidla veľmi často padá pravda potlačená klamstvom, spravodlivosť nespravodlivosťou, nevinnosť krivými ohováraniami. Píše sa v diele Jána Baltazára Magina. Budem rád, ak my, ako hrdí Slováci, a verím, že ako hrdí Dubničania, budeme odkaz Jána Baltazára Magina spoločne nasledovať. Ja sa chcem poďakovať všetkým tým, ktorí, ako tu už odznelo, dlhé roky doslova bojovali o to, aby tu busta Jána Baltazára Magina dnes stála. Či už je to miestny odbor Matice Slovenskej na čele s predsedkyňou Jankou Rybárovou, oni dobre vedia, aká bola strastiplná tá cesta, aby tu tá busta mohla dnes stáť. Chcem sa poďakovať Trenčianskej župe, zástupcom, ktorí tu dnes prišli, Evke Bočincovej a ďalším poslancom, ktorí tu dnes spoločne s ňou sú, ktorí reprezentujú Trenčiansku župu, ktorá sa takisto podielala. Chcem sa poďakovať všetkým sponzorom, ale naozaj aj tým, ktorí participovali na tom, že spomienka na Jána Baltazára Magina, na apologiu a na slova, na ochranu národa slovenského budú o to intenzívnejšie. Ďakujem všetkým veľmi pekne. Ďakujem pánovi primátorovi za krásne slová. Vážený prítomný, na záver sa prihovorí pán Štefan Antalík ako člen organizačného výboru. Vážení prítomní, vzácni hostia. V mene organizačného výboru by som sa srdečne poďakovať predsedníčke miestneho odboru Matice Slovenskej, inžinierke Jany Rybárovej, za všetku prácu, ktorú vykonala pri realizácii busty Jána Baltazára Magina. Zároveň ďakujem všetkým, ktorí nám akoukoľvek formou pri tejto práci pomáhali. Ján Baltazár Magin veľmi podporoval cyrilometodskú tradíciu ako dedičstvo otcov. Aj preto sa úprimne tešíme, že sa nám podarilo bustu odhaliť práve dnes, 5. júla, na sviatok svätého Cyrila a Metoda, ktorí sú spolupatróni Európy. Čo povedať na záver? Ďakujeme Pánu Bohu, že dal slovenskému národu Jána Baltazára Magina a sme radi, že s Božou pomocou sme aj tento projekt zvládli. Ďakujem. Ďakujem pánovi Antalíkovi. Vážení prítomní vzácni hostia, na záver dnešnej významnej udalosti nám zaspieva opäť spevácka skupina Studnica, a to dve piesne Slovensko krásna zem a O Mária bolestivá. Yeah.
tvoje podmočky. U Božia roviny zázraky uvidia aj rodiny. I naše Slovensko
Ďakujem speváckej skupine Studnica, že túto významnú udalosť kultúrne obohatila. Vážení prítomní, vzácni hostia, milí spoluobčania. Vám všetkým ďakujem za účasť na dnešnej významnej udalosti a verím, že odhalenie busty Jána Baltazára Magina bude krásnou spomienkou, obohatí náš duchovný, kultúrny život obyvateľov nášho mesta, ale i návštevníkov. Na záver by som si dovolila citovať slova ďalšej významnej osobnosti slovenského národa Jána Kollára. Pracuj každý z chuti usilovnou na národa roli dedičné. Cesty mohou byť rozličné, jenom vúli všickni v nej merovnou. A na záver ešte prosím pána farára, aby nám všetkým požehnal. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Vytvoril som to, pretože ma oslovili. Robil som už viacero takýchto portrétov sochárskych rôznych osobností a v podstate ma oslovili niekedy, dá sa povedať, pred rokom, alebo aj vyše rokom, no a tak to trvá, také dielo, tak rok, pol roka, kým sa človek tomu venuje. A jednoducho zaujímavé na tomto je, že vlastne nezachovala sa žiadna historická podobizeň Jána Baltazára Magina. Čiže vlastne až niekedy ešte predo mnou jeden maliar, myslím, že Mitrovský, alebo nie Mitrovský, teraz som zabudol meno, ale jednoducho je to fiktívna podobizeň, ktorú vytvoril jeden maliar, no a ja som to mal uľahčené, že vlastne je to podobizeň Jána Baltazára Magina, ktorá sa už tak vžila na verejnosti, takže ja som mohol vychádzať z tejto jeho podobizne. No, v čase Jána Baltazára Magina fotografie neexistovali a rytina jeho podobizne určite nejaká existovala, keď zastával takéto, dá sa povedať, významné aj cirkevné postavenie. Ale žiaľ sa nám nezachovala, takže sme boli odsúdení na to urobiť, dá sa povedať, fiktívny portrét. No. Takže v podstate len išlo o to, aby to bol portrét inteligentného, príjemného muža, ako aby sa takto vžil. A mali ste nejaký čitovný vťah, alebo nejaký? Tak mňa táto história tohto slovenského, tejto existencie v rámci Uhorska zaujíma, takže ten citový vzťah je vlastne daný tým, že vôbec ako táto problematika historických portrétov ma zaujíma. V podstate bol to ešte predchodca Mateja Béla, dá sa povedať, ešte starší bol, takže je to také zaujímavé obdobie týchto národných dejín. Dobre, ďakujem pekne.